Pekne. Pán kolega, ďakujem za svoju rozpravu, ktorú si tu predniesol. Mňa na nej zaujali asi dve veci. Prvá, že žili sme životy nie svoje, ale životy iných. A mali by sme už teraz konečne žiť tie životy naše. To je veľmi hlboká myšlienka a chcel by som sa, by som bol tak dať ďalšiu nejakú takúto úvahu. Myslí si, že dávame našim ľuďom takú vieru, aby mohli ten svoj život žiť bez nejakej hrozby, že by prakticky mohli si ho rozvíjať tak, ako by sa možno, že si ho predstavovali. Myslím si, že súčasná naša situácia je taká, že skôr tým ľuďom dávame skôr tak nejakú beznádej a je na nás, aby sme to nejako zvrátili. Áno, na nás, na poslancov, ktorých zastupujeme. Ďalej si tam ešte spomínal, že ideme teraz niečo riešiť s pánom Figerom spätne. Ja keď mám nejakú rozpravu a vystupujem a chcem niečo riešiť, čo bolo pred 10-15 rokmi, stále mi tu otlkajú hlavu poslanci, že je to retroaktívne, to nemôžeme. Jak si to dovoľuje Švédsko niečo také povedať? A sa pýtam, teraz ideme ako? Nejdeme spätne. A myslím si, že tých retroaktivít, ktoré by sme tu mali riešiť, je na desiatky, ak nie na stovky. Doslova menovite, o kom by sa dalo nejakým spôsobom hovoriť, že treba poriešiť jeho skutky a činy, ktoré robil pred 10, 15, 20, 30 rokmi. A keď mi niekto povie, že na to není čas, keď sme mohli reštitúvať 5-ročné majetky, ktoré socializmus zlikvidoval, chcete mi povedať, že demokracii nemôžeme ísť retroaktívne naspäť a odčiňovať krivdy? To nemyslíte vážne. Ďakujem.